Najhoršie nebolo prestať piť, ale to, čo prišlo potom. Tie prvé dni bez alkoholu boli pre mňa ťažšie ako všetky tie odpité roky. Hlava mi bežala non-stop. Myšlienky, manželka, čo deti, depresie, úzkosti, každodenný pláč. A to najhoršie na tom všetkom bolo, že som sa cítil byť neskutočne prázdny. Ale vtedy som si uvedomil, že vlastne teraz začína ten boj s tou abstinenciou, na ktorý ma nikto nepripravil. A v ďalšom videu ti poviem, ako to prebiehalo na Prednej hore, aká bola liečba, aké boli dni a sleduj ma pre viac videí o abstinencii.